Čau, zdraví ťa Peter Games TV z dnešného tripu na Oravu. Jedeme za našim predkom Janošíkom. Sme na ceste do Zvolena, na našej peknej diaľnici. Do Zvolena máme teraz 3 km, máme to tady na tabuli, čo bolo za nama. Tak, pán Terminátor, čo si na to myslíte, že ideme za našim predkom Janošíkom? Hasta la vista, baby. Hasta la vista. Počul si Terminátora. Máme namierené teraz ešte do Teska. Tam by sme chceli nakúpiť nejaké klobásky, všetko pro mňa. A potom za našim bratom Janošikom, ktorého ti neskôr predstavím. A je to... Kde to je? Je to Hriňová. Je to Hriňová a uvidíme sa zatiaľ neskôr, tak zatím čau. Tak tady máš ešte pár záberov zo Zvolena. Terminátor. Zvolen. Náš brat Zvolen. Vidíš toho vtáka? Ja ho nevidím. Nejdeme nejak pomaly? Aspoň 120 by sme mohli. Tak čau, už sme u Janošíka, vystúpil som už sem hore na povalu, neviem čo to je, asi nejaké podkrovie. Má tu balkón. Zima. Tady je balkónek. Som vidieť v obraze. Dobre. Je to tu fakt pekné, fakt veľké, to tu je nádherné, to tu je všetko prekrásne, úplne megové. Bavil som sa s Janošíkom o videu a musím ťa sklamať, ale Janošík nebude točiť video, nepraje si to. A kebyže ho skúsim naviesť na to, tak by som mu asi tvár cenzuroval, neviem a myslím, že nebudeme s ním točiť. Budem to točiť ja, budeme tu zajtra, pondelok, útorok a v stredu tuším pôjdeme domov, či ako to bude, neviem. Dobre. No a zajtra strašne namáhavé, je to strašne namáhavý výstup, aj tak 2 km stálej cesty do kopca. Sme to jeli síce autom, ale už som bol úplne unavený. Kameru som mal vybitú, nič sa s tým nedalo robiť. Tatino mal tiež vybitú kameru, tak som to nedokázal natáčať tú cestu sem. Tak preto to už točím, ako sme tu. Tam dole je Janošík, tátko, mamina. Janošík tam kúpil nejakú medovinu, dávajú si tam trošku kalíšek, 2. Vypili jeden kalíšek, ešte jeden, že prísi studať. Ja neviem, ale... No a myslím, že z tohoto dňa by to mohlo byť aj všetko. Ešte nie, nebude to všetko. Máme pripravený s bratom challenge, ale ten nedám do tohto tripu. Ten challenge postrihám ako samostatný challenge. A toto by som dal ako informačku, tento predkoniec, alebo predkoniec, dá sa povedať. Je to špeciál za 40 odberateľov, ktorí sme nazbierali včera. Veľmi pekne vám za to ďakujem všetkým, hlavne ďakujem kanálu Sandy Dream, ozaj výborný kanál, ďakujem za odber, ďakujem za všetko, ďakujem za podporu, za lajky, za všetko, ďakujem všetkým. Aj za tie hate komentáre, síce nie som za ňu veľmi rád, niekedy by sme mohli natočiť teda reakciu na tie hate komentáre, aj keď neviem, ale to až asi doma to natočím a niečo zase mám s mikrofónom. Niečo mám s mikrofónom, tak myslím, že by sme to mohli ešte skúsiť natočiť. Stále sa tu točím ako na kolotočoch, sakra, ale však je to v pohode. A ďakujem ešte ďalšiemu kanálu menom Blopp. Tiež veľká podpora od tohto kanálu, lajky, odber, všetko. Ďakujem. Ďalší kanál je Šim Ozv.
ďakujem aj tomu kanálu, trošku sa tu opriem. Ďakujem aj tomu kanálu. Ozaj všetky vám ich hodím do popisku. Ak nezapomenem, teda, ak zapomenem, tak to bude zlé. A ak si nevidel ešte minulé video z workoutu, určite ho budeš mať možno tady, možno tú miniatúru ti tam len dám, lebo neviem. Dám ti ho sem určite, ten obrázok. No a musím si trošku prehodiť do druhej ruky. Strašne mi bolí. Bicák, tricák, všetko. Tak, a ďakujem všetkým za podporu. 40 odoberateľov sme prešli včera. Včera sme ich prešli. Ďakujem vám za to. Ozaj, keď som začínal proste, chcel som mať 10 odberov, 12. Nádhera. Proste chcel som dokázať aspoň tých 10-12 odberov. Wow, ja mám 12 odberov, ja som pán. Proste ja strašne som rád za 40 odberov. Dúfam, že to pôjde naďalej výš a výš. A hovorím, za chvíľu pôjdeme jesť večeru. Ne, tuším ani tak neskoro. 8 hodín večer. Potiahneme to do tej 11. 12. S bratom by sme mohli natočiť nejaký ten challenge, mám tu pripravené. Nebudem ti brať, čo tu mám. A mohli by sme natočiť nejaký ten challenge. Tak možno sa ešte uvidíme. Ak nie, tak uvidíme sa zajtra. Alebo možno ešte dneska. Vylezem von na balkón, ale tady už bude tma, tak asi tu nebudem. Maximálne by som si zobral nejaký telefón, nejakú batérku, brata by som si zobral, on by hen tam stál kamerou, to svetlo by na mňa dal. Ja by som sa kameroval aj sám, ako bych to dokázal, že vidíš to do vrchu, do spodu. Už ma hľadajú, už máme navarené. Tak OK, pre tento deň by to mohlo byť všetko, myslím. Ak ešte nie, no tak by sme mohli ešte niečo dotočiť. Ale asi sa uvidíme aj zajtra. Tak určite ahoj aj zajtra. A pozajtra určite a cesta domov bude úplne výborná. Tak určite ešte zajtra budeme točiť. Tady už máme brata. OK, tak pre tento deň to bude všetko. Pôjdem asi spať, lebo som hrozne unavený z tej cesty. 2 alebo 3 hodiny v ceste. Už ma volajú jesť a pôjdem si asi spať. Tak na tento deň, opakujem sa veľmi, na tento deň to bude všetko. Tak zatiaľ čau, ahoj. Ja som myslel, že si tam. Ne som. Bracho, strašne veľa netopierov je tady. Neviem ako ty, ale strašne veľa netopierov je. Už tu je Veľká noc. Ešte není Veľká noc, sice vidím, ale ty by si ma do videa vôbec nevidel. Pre teba by to bola úplne Veľká noc. Tady žuvačka. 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 OK, žuvačka. Toto som chcel povedať, len dobre sme sa napapali. Sme papali Tady drevo. žuvačka. Drevo sme papali. A ne, mali sme dobré párečky. Všetky som ich zjedol. 10 rohlíkov. Ale my sme nejedli toto. Ne, nejedli sme to. No a ešte som sa chcel doďakovať. Byli sme na zmrzline. Presne tak, boli sme na zmrzline. Zajtra by sme mohli spraviť pár záberov, lebo zajtra by sme chceli ísť niekam. Do kostela. Aj tam pôjdeme, ale ešte by sme niekam chceli ísť, tak to sa ti otočí, nech ma trochu viacej vidíš. Dúfam, že to bude video úplne, že mega pega, úplne, že si proto skoro chcip. Tady je to pekne. Dúfam, že tu zaspím, lebo budem spať. Nie, tady nebudem spať. Počkaj, ja ti nedokážem, to budem spať. Poďme o táto. Tady, víš, už tam mám rozložené sluchátka, všetko rozložené, to len všetko pre mňa. A tak zatiaľ čau.
OK diváci, takže sme niekde dole, sme na nejakom potoku Bystrvo. Trochu mi je zima, ale... To je mravenisko, kde je snad 10 000 milión mravců. Tady títo stromy majú tak 30-40 metrů, či najvíc. Tady je další mravenisko. Nejdem k tomu blíž, toho moc bojím. Ešte takto záber. Je to tu nádherné. Tady čisto chovajú krávy a ich ručne doja všetko. Ešte aj tí zvony majú na krkoch. Tak uvidíme sa hore u Janošíka. OK diváci, takže pekne sme sa napapali. Tady, ako to vidíš ty, tady, toto je nejaká kaplička nejakého svätého, toto. Neviem aká. Vidíš títo paprade? Títo paprade majú čo 20-30 cm. V prvohorách to byli také vysoké, jak títo stromy. Čím to je? Je to tým, že mali v sebe moc kyslíka a proto dokázali vyrastnúť do takýchto obrovských rozmerov, jak sú títo stromy, 30-40 metrov. Preto bolo aj to zverstvo také veľké, tie vážky nemali ako v dnešnej dobe 30-40 cm, ale mali cez 5 metrov. Preto sa prvohory podľa mňa označujú za najväčšie obdobie, lebo tam boli veľké rastliny, abnormálne veľké rastliny, abnormálne veľké zvieratá a všetko. Milí diváci, teraz pôjdeme nekonečnou cestou. Mr. Fly, you never saw the Vážení priatelia, kamaráti, toto je svetová udalosť. Včera, vo večerných hodinách, tady, na tomto mieste, videli miestni ľudia obrovskú, brutálnu príšeru s veľkými krídlami. Podobal sa, že vraj na draka šmaka. Ale, keby si chcel vedieť viac, volaj Gandalfa alebo Torina Pavézu. Tady pred chvíľou nám povedal nejaký okolujúci, že do Hriňovej máme ešte 4 km a na Snohy, kde máme tú chatu, ešte 7. Pecka! Do Hriňovej máme ešte 5 km. Čo s tým? Co uděláš teď, čaroděj? Ja neviem, co spravím. To je konec. Asi áno. OK, milí diváci, takže prišli sme teraz domov z tej vyčerpávajúcej 20-kilometrovej túry. Za chvíľu si skočím do vane. Vyprávať keci, fakt. Už vás to niektorých toto video nebaví. Ale ver mi, že dokonca ešte užiješ si plno srandy, všetko plno hociaké hoši, všetko tady bude. Zajtra ideme na zámok a v útorok pôjdeme domov a ešte predtým pôjdeme na kúpalisko. OK, milí diváci, sme tu tretí deň, práve teraz stal som po raňajkách. No, tady už pracovali, za chvíľu ti ukážem, seno prehádzovali a ovi dvoch mojich bratov pichli včely, jedného za krk, druhého do oka. Neviem, ako sa to stalo. Preto... Áno, lebo sa moc oháňali. No a teraz si ukážem prácu, ktorú robili naši predkovia, aby prežili. Takto prehadzovali naši predkovia, čo bývali tady, na Orave, na Detve, v Hriňovej. Prehadzovali seno, aby prežili, dávali to koňom, kravám, ovciam, koziam. Tak to prežívali.
Tady náš Pálko má na hlave včelárskú masku, lebo je tu fakt veľa včiel. A tatko síce nemá, ale ako tady hore moc ich není, hendan dole ich je dosť. Tak, milí diváci, Pálko nám síce nezaspieva, lebo je veľmi udýchčaný. Tá práca je asi dosť namáhavá, myslím, že áno. Mám tu taký klobúk proti včelám, lebo sa ich tiež bojím, aby ma niekde nebodli. Som tady oblečený jak do neprústrelnej vesty. No, Pálko nám určite zaspieva. A teraz ešte pár snímkov, ako nám vysvetlí. Ja som vysvetľoval tiež tú prácu, ako čo to je za prácu, prečo sa to robilo, ako sa to robilo. Ale on ti to vysvetlí lepšie, lebo on to tady robí stále, to predáva to seno a podobne. Tak, milí diváci, bohužiaľ Pálko nám nezaspieval dneska. Určite neskôr nám bude spievať, ak nie, tak... Tak, milí diváci, pýtal som sa Pálka, na čo robia hentú robotu. Jednoznačne mi povedal to, že len preto, lebo je tu aj tej trávy dosť veľa, preto sa aj kosí. No, potom mi to povedal tak, že sa to musí 3 dni robiť, 3 dni sa to musí prevracať, sušiť. A to je na zimu dobre, ako som už hovoril, pre kravičky, pre kozičky, pre koničky a pre dobytok. Lebo tady na Orave sme... Pálko! Jak vysoko sme? Sme 800 metrov nad morom, som sa pýtal Pálka. No a preto je tady u nich tak pol roka zimy. No a preto toto musia robiť pre kravičky a tie koničky a ovečky, kozičky a hociaké toto bárčo. No a preto to robia. Tak dúfam, že som ti to aspoň nejak stručne vysvetlil. No a môžeme pokračovať v natáčaní tady tohto, čo tu robia. Dúfam, že áno. Milí diváci, neodvážili sme sa tam zostať, lebo sú tam tí včely, tady mám takú loptu. Sú tam tí včely. Ja aj tátko sme išli donútra, lebo naraz 3-4 včely okolo nás. Tak sme sa rozhodli donútra, Pálko to dorobí, lebo on má tú včelárskú kuklu. On sa tak moc nebojí. Je oblečený jak na severný pól, aby ho nebodli. Tak, my sme išli donútra. OK, takže sme na túre do pekného lesa. Pekne tu chodíme s valaškami, s nožíkami, s hociakými klobúkami. Všetci máme klobúky, šiltovky, batohy. Moja crew. OK. Máme namierené k nejakému ozaj veľkému stromu. Nejaký 300-ročný strom. Obrovský, že 4 chlapi by sme ho neobopásali. Tak som zvedavý. Za pol hoďky, za 3/4 hoďky sme tam a ukážem ti ho. Tak, milí diváci, dosnívali sme, je to hotové. Dosnímané hotovo, už vypíname svetlá. V oblakoch je fajn, ale toto není svet náš. Neľutujem to, že ma na chvíľu slava stretla. Sme tu pri najväčšej jedle stredného Slovenska. Je to obrovské. My 4 chlapi by sme to nedali. Neobťahli, presne tak. Jedla pod Polaní na Malej Snohe sa nachádza. Áno, Pálko nám tu povie viac informácií. Táto jedla má asi okolo 300 rokov, možno že aj viac, a nachádza sa na Malej Snohe v osade Snohách. A je krásna, zdravá, nevieme koľko metrí ideme. Tak, milí diváci, mám tu hrabličky a ideme pomáhať Pálkovi so senom. A milí diváci, pozrite sa, máme dorobené. Ospravedlňujem sa vám za to, že som to
nenatáčal, ako sme to robili, len nemal som tu pomocného kameramana, nič. Tak som to netočil. Mám toto na sebe, proti včelám, je tu snad okolo nás to bolo asi tak 20 včiel, ale leteli okolo nás, okolo každého 1-2. Hen tam Pálka skoro rafla do krku, aj keď má veľké vlasy, ale dala ho skoro do krku, tak. Teraz si ideme odpočinúť a ešte za chvíľu dáme nejaké snímky, ne? Terminátor? Hasta la vista, baby. Máme tady ochrany proti tým včelám, tak ešte za chvíľu sa uvidíme. Tak ľudia, sme späť, nakladáme na vlečku seno. Tak to ma vidíš, dobre. No, za chvíľu to pôjdeme ukladať hore do šopy. Mám tu nový klobúčik westernový na koníky. Dneska by sme sa mohli ísť pozrieť, tak určite, ale určite to ti sľubujem, že ti tam dám nejaké snímky s koníkov. Určite ti ich tam dám. Čaute ľudia, sme tu na nejakém ranči pod Bukmi. Pozri sa, sú tu kone. A hen tady niekde je vlk. Ne, to je nejaký vlk asi, ozajstný alebo nejaký kríženec, ale mohol by to byť nejaký vlk. My tady čekáme, možná nás nejak prevezú. Pálko si šiel na pivko, ja by mohol to ešte co kúpiť. Tak, hen tam stojí Pálko. Hen tady. Tady, tam. No a oni idú na kone, tak keď nás prevezú, tak určite nejaký snímok hodím, čo ti slúbil. Čaute ľudia, rozhodli sme sa si dnes spraviť malú opekačku. Tady už máme rozložený malý ohník, tady mám napichnutý párok, špekáček, nejakú klobásku. Chvíľku z jednej strany, chvíľku z druhej. A pozri sa, ja si aj čupnem k tomu, to bude najlepšie. Pálko nám vysvetľuje, ako si to máme trošku opekať. Nevysvetľujem nič len. Tak nevysvetľuje len tak trochu. Pečko, daj nám sem chleba. Počkaj, však ja točím, nevidíš ma? Ja točím, aj párek mám v ruke, všetko. Poďte si to so mnou užiť. Oj, milí diváci, tady dopijame ešte trochu vody. Párek, klobáska, no, výborné. Výborné, máme tady nejakého sršňa, či čo to. Ja sa toho bojím. Tak sa neoháňaj, aby ťa to nepichlo, Rozhovor o nejakém sršni. Je to dobré táto voda, nejaké víno, alebo co bych to pil, ja nevím. Idem sem, hentá vatra. Ešte máme dva párky, dve klobásky, alebo co to je? Proste máme ešte dva párky, dá sa povedať. Ešte jeden si dám, určite si jeden dám, lebo je to výborné a ešte ako naplnený nejsem ešte. Ešte dopijem vodu. Chcem tú vodu vylel, mám sem tady sršňa. Idem rýchlo k tomu ohňu, lebo asi mňa picne nieco. Tak. Pálko, máš pivko? Presne tak, sveté slova. Je tam až veľmi. Je to tam všetko. No, po druhýkrát vezmem jedného fanúška so sebou a uvidíš tú atmosféru tady. Súhlasíš, pán Terminátor? Počul ma? OK, keď si budeme ešte papať klobásečku, tak ešte uvidíš. Chalúbka vodolí, srdce ma zabolí, keď na teba spomínam. Spomínam na teba stále, na tie prekrásne chvíle. Ahojte diváci, slovo som vám pár záberov z Vigleského zámku. Sme tu. Rodičia sú v kaviarni, ja som vyšiel von, trošku takto, aby som vám to hneď neukazoval, ale ideme tam. Hovorím, je to tu nádherné, všetko moderné. Vstupná brána, bary tu sú. O 11. máme prehliadku tohto zámku. Za chvíľu to ide.
Ja, ešte na to je to tady dám. Tieto malby. Je to pekné. Tie okná ešte starodávne. To je robené do plastu. Nášho stavu. Ja som sa pýtal, či si tu môžem spraviť pár snímkov, hovorili, že áno. Dnes si sadnúť. Tí malby všetko videli. Aj toto. To je pekná malba. Za chvíľu nám prinesú tady rodičom kávu. My sme si dali kofolu. Coca-Colu. Uvidíme sa na zámku. Čo tu máte? Čo to máš? Vídeňskú kávičku. Ja som si dal kofolku. Takto kofola. Kofola, aké pohárky nám sem priniesli. Tady tento malý má džus, a tam brat má tiež kofolu. Je to tu ozaj na veľkej úrovni, na vysokej nohe si tu žijú. Na tejto ručne malovanej freske môžete strede vidieť Žigmunda Luxemburského. Že to je takto najčastejšie vyzeral, to znamená, že bol často takto upravený. A teda nikdy nebol poriadne šedivý, pretože má ryšavé vlasy. A toto znázorňuje vlastne to sedenie ten koncil v Kosnici, ktorý zorganizoval a viedol. Ako vidíte napríklad, tí, ktorí už aj minulý týždeň začali, takto sa maľujú naše tieto freske. Popozerajte ďalej, ak vás zaujíma, však sa vráti späť. Vás zaujíma, tak dole je veľmi. Je. To je diaľka. Asi muflon. Určite. To je nejaká šelma. Je sknutá. Šable. Páčia sa ti tie zbrane? Rytíri. Áno. Vy ste na krásne koži. Vyjazdieš podbiek, takže nejaký kostým a zahráš sa. Takže to bolo všetko také.
fotí. Ne. Jsi vyfotěný? Ne. To je jako... A ty, Peťo? Mitropolit, Kišině... Iluminát. Tak, milí diváci, naša prehliadka k Bytleskému zámku skončila. Tady máme ešte hore panovníkov, čo tu vládli. Ešte uvidíš, že vidíš. Naša prehliadka tu skončila a ešte tuším ideme na kúpalisko, tak sa ešte aj tam uvidíme. Zatím čau. Ja, milí diváci, sme na tomto kúpalisku Aquathermal Kováčová. To sú tu megové tobogány obrovské. Do tobogánov nepôjdem s kamerou. Takto zábery z plávania. Dobre, vypni. Tak, milí diváci, ak sa vám tento náš klip páčil, nahoď nám like. Ak by si chcel viac bláznových videí, daj mi odber. A ak chceš toto video zdieľať, pošli ho do sveta, zdieľaj ho vo forme Facebooku, Twitteru, YouTubeu, všetkého. Ďakujem ti za pozretie a na budúce.